Ahoj deti, znova sa vám takto netradične hlásim z mojej záhradky a neviem, či si pamätáte, ale maláči určite áno, tesne predtým, ako sme sa rozlúčili, čo všetko sme v škôlke robili. Určite sa pamätáte, čo všetko sme sadili. Ja vám takto ukážem tento lístok. Podľa lístku s pani učiteľkou ste vysievali, áno, takúto fazulku. Pozrite sa. Fazulka po 3 týždňoch vyzerá takto. Chcela by som vám zase ukázať zo pár tipov, čo by ste doma mohli spraviť, vysadiť. Keď nemáte takúto záhradku ako ja, nič sa nedeje, môžete použiť akýkoľvek kvetináč, ktorý nájdete, alebo kochlík, alebo staré vedro, alebo lavor, čokoľvek, čo nájdete u babičky. Mám tu pre vás zase takú ponuku. Veľmi jednoduchá je táto fazulka, keď si ju dáte na klíči do nejakej misky, stále ju každý deň ju budete prelievať vodou, ona za chvíľočku vyklíči, po 3 týždňoch vyzerá. Takto má prvé lístky. Kľudne si takúto fazulku môžete, ukážem vám ako, takto pekne vytlačíte z takéhoto malého plastového kochlíka. Mám tu už pripravenú zeminu. To je taká špeciálna zemina, ktorá je zmiešaná. Vlastne je tam hlina zo záhrady. My máme takú ílovitú pôdu, ktorú som zmiešala s takým kvalitnejším kompostom. O tom vám ešte poviem bližšie. To nie je hociaký kompost. A takto tú fazulku vlastne všimnite si, tú fazulku, z ktorej vyrastá vlastne tá rastlinka, úplne schovám do zeme a takto okolo nej pritlačím zem. Takáto fazulka vám vydrží kľudne aj na balkóne. Ona sa bude ťahať, môžete tam dať nejakú paličku a po pár týždňoch vlastne vám aj pekne začne kvitnúť. Toto by bola fazulka. Môžeme použiť napríklad takýto kareláp, ale tam, deti, pozor, keď budete sadiť, pozrite sa, kareláp rastie z tejto, vlastne tu je taká kulička, ako keby tu, kde mám prst, je to vlastne zhrubnutá časť stónky, z ktorej bude vlastne tá gula, ten kareláp, a tam si dajte akorát tak pozor, tu už mám niektoré vysadené, aby ste videli, a toto posledné zasadím ja. Daj pozor, ako to vysadíš. Potrebujeme spraviť zase dierku, takto otrniem si tú zeminu a zasadím to vlastne po tento prvý lístok. Áno, nezakrývam celú tú rastlinku, aby sa tá gulička tam mohla vlastne rásť a rozvíjať. A takto to poriadne pritlačím. Takže zeminu pritlačím iba po ten prvý lístok zo spodu. Takže toto by ste mohli mať kľudne aj na balkóne, takýto kareláp. Ďalšia moja ponuka je napríklad takéto jahovodky. Sú to stále rodiace jahovodky, ktoré tiež prežijú v takýchto hrantíkoch. Tiež pri jahodách treba dať pozor, aby vlastne lístky neboli takto úplne zasadené. Takže snažím sa zasadiť iba ten korienok. Pritlačím to poriadne. Zatlačím. Za chvíľočku si to polejeme. Alebo môžeme si, kto obľúbuje radšej kvietky, môžeme si zasadiť takýto typický muškát prevísajúci. Alebo tieto kvetinky sme si, pamätáte sa, deti, tiež vysievali. Tento kvietok sa volá aksamietnica a tiež po takých 3-4 týždňoch vlastne je tá kvetinka dosť veľká na to, aby sme ju mohli vysadiť tiež takto buď do zeme, ako tu vidíte, alebo do takéhoto hrantíka. Tiež snažím sa ten koreňový bál zasadiť a pritlačím tú zeminu. Tak. Okrem iného, kľudne môžete vysadiť ako ja. Mám tu šalát, prežije aj na balkóne. Takže spravím si zase tak
takú malú jamku a šalát takto schovám do tej pôdy. Snažím sa listy už nezakrývať tou pôdou, aby mi pekne rástli. Nezabudnite to samozrejme poriadne poliať. Zem nesmie byť moc vlhká, aby sa tam neurobilo blato, ale nesmie byť ani suchá. Kto má rád bylinky, taktiež môže vysadiť bylinky. Tu mám metu, tu mám medovku. Ja mám veľmi rada bazálku, tá sa veľmi dobre hodí krajčinám alebo k takým šalátom, takže toto je. Spravím vám takú malú exkurziu, čo je čo. To je bazálka, to je takýto šalát, toto je ligurček, ktorý mamina možno používajú asi v polievočke. A toto sú tie aksavietnice, o ktorých sme sa hovorili. Tak, dúfam, že sa vám páčilo to moje sadenie a že vás inšpirujem. A verím tomu, že si niečo aj vy vysadíte buď do záhradky alebo na balkón. A poprosím vás zase na ten náš mail Anieli doma. Posielajte svoje fotky, čo sa vám podarilo vypestovať. Budem sa tešiť a zase spravíme taký súhrn a dáme na našu stránku. Teším sa zase, dovidenia. Ahoj!